ťahnuť brucho, vypnúť kozy, ideme. Už nahrávaš? Točíme? Svietíme na červeno, veľmi dobre. Upraví sme? Dobre. No, je mi tu veľmi zima a celkom som rád, že študujem na SOSTE a milujem tú školu, hlavne to prostredie a mohli by sme tu pokosiť. Hlavne na to, že október sme bez mikín, tak je tu veľmi veľká zima. Veľmi ma mrzí, že som nevidel Lenku Šošovú. Tu som! Krava. Musia mať také mená. Túto otázku som nechcel. Prečo? Toto som tiež nechcel, budem nadávať. Sa nesmej, skryj sa. Chcú, aby som povedal, že budem piť menej kávy, ale ja sa nevzdám. No, že ako máš dobroročnú prezentáciu? No, však som ti povedala. Kúpiť si krokodila. Stužková slávnosť je jednou z najdôležitejších. Dobre ti to ide. Zúčastnenie sa na exkurzii, Ani čítať neviem. Ja. Ale keď rozmýšľam, furt taký je dátum. Rodičia boli spokojní, že si myslím, že to bolo jedno z najlepších, čo sa mohlo stať v našej triede, keďže sme dopadli úspešne. A čo ti chcel? Študentská rada spríjemnila pripraveným vystúpením. Vypadáva mi to. Aha, dobre, takže ešte raz. Vedenie pripravili naši tohtoroční profesorci. Pre všetkých prvákov. Santa baby. Jej, pekná pesnička. Čo hovoríte na túto pesničku? Nič. Dobre. Vošiel do nás, nemusíš to nahrávať. Vypni to. Kajo. Budem zlá. Týmto končím mimoriadne vysielanie mimoriadneho štábu súkromnej strednej odbornej školy. Andrea a Kajo, vám prajú pekný deň.